Toto je klasický univerzitný test inteligencie, cieľom je umiestniť všetky štvorce na hraciu dosku. Teraz sa poďme pustiť do výzvy úrovne 46, najprv odstránime všetky štvorce a potom podľa pokynov na karte umiestnime trojplné štvorce, už len toto je výzva, poďme začať s hádankou, štvorce umiestňujeme náhodne a vyhráme len vtedy, ak umiestnime všetky. Začalo to dobre, ale nakoniec nastal problém, odstránime všetky štvorce a skúsime to znova, každé riešenie si vyžaduje neustálu analýzu, tým sa pestuje. Sústredenie a trpezlivosť, vyžaduje si to tréning logického a priestorového uvažovania, šikovné deti budú pozorne sledovať a analyzovať z rôznych uhlov, táto hra má celkovo 88 úrovní, ktoré posúvajú hranice detskej mysle a sú zábavnejšie ako mobilné hry, kúpte teraz a získajte 50% zľavu.